Klid na tým, Music City budeš určite city. Prevediem ťa ulicami hudby, ako chceš, vyber city. Dance stage, main stage alebo hip-hopové beaty. Príď kľudne na každý, zober každého. Tento deň zapamätáš navždy, obleč nové slipy. Príď jak retro hippie, alebo uviaž kravatu a obťahnuté džiny. A peknú píranku možno zbalíš na lesklé mokasiny. Vôbec nedej ževry, lebo celé toto môže zažiť úplne free. 10. júna, domáca stanica, k tomu Goodfellas, puding pani Elvisovej a polemik len pre vás. Takže 10. júna, Košice, hlavná ulica, kúpalisko Rybanča, tak neseď doma, dojdi.